Ahoj Pajtaši, dneska som vôbec nemal v pláne síce točiť vejko, síce chalani išli ráno do skateparku do Serede, ale ja som išiel doktorovi a prišiel som až o nejaký 11. domov a ak som došiel domov, tak som vôbec nemal čo robiť, tak som si povedal, že ich prekvapím a že dojdem za nimi. Takže teraz som v Trnave, čakám na vlak do Serede, ktorý zase mešká 30 minút, takže tu sedím v parku a je to tu docela v pohode. OK, takže bol som na stanici a dozvedel som sa, že môj vlak mešká krásnych 80 minút. Takže dúfam, že sa aspoň dneska dostanem do tej Serede. No, neviem, asi idem hľadať nejaké spoty tuto v Trnave alebo čo, lebo mám dosť času. Po niekoľkých hodinách som sa už konečne dostal do Serede, už som asi 2 minúty od skateparku. Chalani vôbec netušia, že som tu, tak som celkom zvedavý na ich reakciu a uvidíme sa. Seru. Peťo, pojď mi kolobežku. Zachmutný. Dávaj mi kolobežku. Žeme, kúp si. OK, už sme v parku všetci, tak ideme pojazdiť. Napadla ma zase kravina, že by som skočil z tohto rádiusu, ktorý je neskutočne kopavý a strmý, z tohto bringu. A z tohto pohľadu je to fakt nechutné. Aha, už viem, čo chceš spraviť. To je... Fuck. Aspoň tam bude nejaký fail. Dali sme si chvíľku pauzu, aby sme dostali úpal, lebo strašne teplo, to sa fakt nedá jazdiť. A tak sme tu pri vodičke a rozmýšľame, že sa dáme po kolena do vody. Aby sme sa aspoň schladili trochu, alebo čo. Panoráma. Rieka Váh. Predstav si, že si žil len takto na vychádzke. Dobrý deň. Ale ja proste plešina. Zaraz budú plešiť tam hľaduť. Dobrý. Predstav si, že ti zoberiem mobil, fakt dole. Ty vole, daj pozor na prsty. Ty vole. A stalo sa mi niečo s prstom, buď ho mám vyklbený alebo zlomený. Stávajte! Haló, pane! Taký dopamín nech mu donesú.